My, ktorí sme sa poučili, schvaľujeme vraždu tyranov. Lebo vieme, že smrť jedného môže zachrániť milióny životov. A táto žena bola tyrankou. Klame. Nič mi nie je také protivné ako tyrania. Nie som nejakým obetným baránkom. Áno. Bola som za to, aby robotníci Berlína boli ozbrojení. Aby nepredali svoju kožu tak lacno, ale nenávidím teror. A viem, že proletárska revolúcia nepotrebuje hrôzu, aby dosiahla svoj cieľ. Toto je úctyhodná poučka. Škoda, že skutočnosť, ako nás učia dejiny, svedčí o niečom inom. Ale prečo? Kto je tomu na vine? Kto z nás dvoch bol v práve? Ja, ktorá som sa do posledného dňa pokúšala presviečať súdruhov, aj protivníkov? Ja, ktorá som spoliehala na silu slova, moc dôkazu, silu logiky, alebo títo, ktorí ma museli umlčať, pretože sa ma báli. Oni a ich chlebodarci, ktorí 4 roky posielali do masového hrobu tisíce a tisíce a ďalšie tisíce a zasa tisíce a uvoľňovali prostriedky, stále viac prostriedkov, aby ich generáli mohli vykonávať svoje krvavé remeslo. Dividendy stúpali a proletári Deutschland über alles skapíňali. Kto bol v práve? Ja alebo oni, ktorým prekvital obchod na rozvalinách a ktorí sa pokojne prizerali, ako sa mestá premieňali na kopy ruín, dediny na cmitery, krajiny na pustatiny, obyvatelia na žobrákov a kostoly na maštale. Existuje stará, dobre známa pesnička. Keď vrahovia chcú skryť svoju vlastnú krvavú vinu, začnú oplakávať teror svojich otrokov. Ale keď ide o hlavu mocných, potom začnú obviňovať svojich sluhov z brutality. Hoci dobre vedia, že ich ešte včera dali zbičovať. Proces proti vrahom červenej rózy trvá do dnešného dňa, dnešnej hodiny. Pretože posledná inštancia, súd mŕtvych, ruší pôvodné rozhodnutie a začína proces znova. Ručičky hodín sa vrátili. Je opäť zima 1919, ale čas pre súd nie je dôležitý. Pozná minulosť, pozná následky a posúdi čin pred tribunálom dejín, v mene ktorého súd bude súdiť. Mŕtvi súdia mŕtvych, tiene vypočúvajú tiene. Krása ošklivosť neplatí, zásluhy sú bezcenné. Proces sa začína od začiatku.